Dobrý deň, ľudia. Dneska tu ideme hrať z schovky. A za to, že už len 5 odoberateľov a budeme mať 150, Yes! tak urobím teraz face review. 3, otočítaš? 3, 2, 1, Áno, dobrý deň. Som oblečený ako ľudový šťúr. A budeme... Ej, what? Hrať na schovky. Chceš počítať? No áno, ale ty budeš mať som. Dobre. Tak... Nemáme spočítať. Tuto sa schovať pod ten stromček, ako keby si išlo stred sa tam schoč. Ale nie, to som nepovedal. Dobre. No a prosím, počítaj. Do koľko? Do 20. 60. Ja mám perfektnú schovku. Na to nepozerá. Idem sem. Som skovatý. Som skovatý. Ona ma tu nenájde. Hľadá, už hľadá. Nenájde. Ona mi hovorí, že mám zakúkať, ja nezakúkam. Ja nezakúkam, že čo bude jej reakcia. Ľudia, dajme tých 200 odoberateľov, prosím. A nejdem to teraz ešte viac rozberať, lebo musím sa schovať. Nakúpim. Kukuk! My God. Manča! Kuku! Nemal som kúkať. Ja som ťa tu celú dobu počul, že mám zakúkať, ale nechcel som. No a ísť počítať tam, hej. Hej. Kokos. Nevšimajte si, ona je niekedy nejaká divná. Zbieme pred ňou. Čo som? No ďakujem. Ideme počítať. Môžem takto? Môžem takto v tomto? Môžem? Koko. Tri, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 20. OK. Ja viem, kde. Palička. Let's go. Viem, kde. Tam za tými košami. Alebo je toto za tou budovou. Takže idem najprv za budovu. Držte mi palce. Ja viem, že je tam. Není tu. Za tými košami. Kde zakričíme, že zakúka. Lebo ona vravela, že môžem ísť. A tak idem tady. Tu sa idem. Pozri, dúfam, že po ceste, ako tu viem, že najdem. Pardon, ak to fočí do toho mikrofonu, ale vonku nejako fočí, takže musíte, prepáčte, idú auta a idem hľadať kokos. Ideme tam, kde sme počítali. Zakričíme kukučka, zakúkaj. Na mojom miestne. Ježišmarja. Ja niečo škrabe v topánke. OK, ideme ďalej. A musíme byť úplne nenapadní. Dovidenia, ľudia. Tak sme ju nenašli. Tak dovidenia, ľudia. To bude pre dneska všetko. Dovidenia.